úroveň ľudí, lebo niekto môže fajčiť, nemôže fajčiť menej. To sú tie veci, kde si človek povie, že možno aj ozdravíme, ale nie vždy to má ten bežný efekt. človek nevie, čo sú dividendy. Tu bol veľký krik o tom, že ideme o 3% zdvihnúť daň z dividend. Pritom máme mali sme 5. najnižšie dividendy, efektívne zdanenie aj spoločne s daňou príjmu právnických osôb a budeme mať 6. No toto je strašný problém Slovenskej republiky. Títo ľudia sa ozývajú, že tam im teda nevstúpia ani do platnosti ten zákon, z ktorého sa veľmi tešili a že jednoducho aj tí ľudia, ktorí by sa bývali presunuli napríklad na Slovensko a boli by z toho nejaké peniaze do štátnej kasy, že vlastne všetci húfne budú odchádzať. To je smiešné, musím povedať. Kryptomeny, ja si pamätám veľmi dobre, keď Bitcoin stál vyše asi 60 000 eur alebo dolárov, už si to presne nepamätám tú sumu. A potom to kleslo a mnohí ľudia prišli skoro o celý majetok pri kryptomenách. Ja neviem, prečo by Slovenská republika mala toto nejak zásadne podporovať. My potrebujeme, aby ľudia vedeli splácať hypotéky a v tejto pomoci sme urobili maximum. A niekto povie, že dali ste len dôchodcom. Ja som hrdý na to, že dôchodcovia sa budú mať lepšie na Slovensku. Na druhej strane, ale musím povedať, že pri hypotékach napríklad pre mladých sme zvýšili trojnásobne príspevok, práve ten daňový bonus, ak si zoberú mladí ľudia novú hypotéku. Slováci sú zvyknutí bývať vo vlastnom a keď mladý človek dnes pri tom obrovskom náraste úrokov a splátok na hypotéky chce vôbec bývať a pri úrovni cien nehnuteľnosti, kedy sú skutočne nehnuteľnosti veľmi drahé, tak nemá vôbec šancu si získať novú nehnuteľnosť. My im ju dávame. Ale ak nebude mať dostatočný príjem a zamestnávateľ na základe niektorých tých opatrení si môže povedať, že tie mzdy bude zvyšovať pomalšie, tak nebude na tú hypotéku mať podľa príjmu. Či nebude to mať tento efekt? To je to, čo niektorí hovoria, že jednoducho niektoré tie veci môžu zbrzdiť, ako keby aj tých podnikateľov, aj rast miest a podobné veci. Je tu aj celková globálna situácia ekonomická. Musím povedať, že ja sa bavím aj s ministrami financií v rámci Európskej únie. A všetci vidia, že Európa aj celkovo ide do veľkých problémov. Máme problémy s konkurencieschopnosťou. My sme závislí od toho, ako šlape nemecká ekonomika. A tej sa teda veľmi nedarí. My teda zatiaľ nepociťujeme až tak strašne tie vplyvy. A myslím, že aj tá recesia, ktorá v Nemecku sa otáča. Ale otázka, na ako dlho a aké budú tie problémy. Viete, ja by som to charakterizoval tak, že bývalá vláda stále hovorila o krízach, ale mala extrémne veľa peňazí, nemala žiadne pravidlá a ja si myslím, že ideme do zložitých časov a nehovorím o Slovensku, hovorím všeobecne o celej Európskej únii a každá jedna krajina má problémy samozrejme aj s peniazmi. Nebolo by preto lepšie možno šetriť o niečo viac, alebo možno niektoré tie sociálne sľuby, ja chápem ten zámer, že splniť predvolebný sľub, ale že možno ich nejak okresať, alebo naozaj potom minimálne pri tých dôchodkoch ten rodičovský nejak... My sme v podstate išli do 0,5% konsolidácie práve z tohoto dôvodu, že na jednej strane 2 miliardový balíček, vyriešili sme určité sociálne